Vrch Bacúch, tebe meno dedinka moja dal, keď Bogomer v boci zlato vymýval. Bolo to za vlády Bela IV. A Ladislava IV. Kráľa, keď v Bacúchu začínala banická história slávna. Ten potok Bacúch, zlatonosný, tiekol si raz bystro, raz pomaly. Neutícha na ňom vrava, keď sa vymývala zlatá ryža malá. Kahan cez ťa svetojánske mušky osvietili v baniach kúty a rožky. Kutali baníci v baniach kutali. Zlato či striebro, malachit, meď či železo. Všetko sa na povrch v nošiach vynieslo. Z paristej železnú rudu ťažili. Len skok na hutky, kde ju tavili. Kováči kuli krompáče, klíny, mlaty, čo potrebovali baníci do roboty. Furmani z hutiek pod hámor vozili hámru poživení. Takáto slávna bola bacúšská banícka pochovina. Obec Bacúch s počtom 1002 obyvateľov leží v Horehronskom podolí na výbežkoch južných svahov Nízkych Tatier v nadmorskej výške 600 metrov. Vrch Bacúch sa majestátne díva na svoju dedinku Bacúch z výšky 1300 metrov nad morom. Obec začala písať svoju históriu už v roku 1274, kedy sa o nej objavuje prvá písomná zmienka. Ako osada bola založená Bogomerom Komesom, liptovským županom a majiteľom baní v Boci a na okolí za účelom ryžovania zlata a dolovania medenej a železnej rudy. Dôkazom toho bol nález starého železného hámra v rumovisku na terajších hubkách, čo je zaznačené v zápisnici písanej pri prehliadke hôr v roku 1953. Skúsení baníci z Tyrolska potrebovali na stavbu rúd množstvo dreva a tak klčovaním okolitých lesov vznikali priestory na pestovanie plodín, pasenie kôz, oviec a kráv. Preto popri baníkoch mali uplatnenie pastieri, drevorubači, paliči dreveného uhlia a kováči. Po útlme baníctva sa obyvatelia osady venujú hlavne drevorubačstvu, pastierstvu a pestovaniu zemiakov a ovsa. Drevo sa splavovalo dole Hronom pre taviarne a huty okolo Banskej Bystrice. Na zlepšenie splavovania bola v rokoch 1863 až 1896 postavená na Bacúšskom potoku povyše dediny Hrádza, Tajch, pod vedením stavebného inžiniera Karla Dekera s Příbrami. Tajch sa naplnil vodou z potoka za 2 až 3 dni a vyprázdnil sa asi za 6 hodín v čase splavovania. Za roky trvania obce sa vystriedalo mnoho generácií, ktoré nemali svoj život vždy ľahký. Obec postihlo niekoľko ničivých požiarov. V roku 1836 zaznamenal lesný majster Jozef Dekrét Matejovie, že z 50 domov zhorelo asi 41 a v nich zahynulo 10 detí. V roku 1905 zhorela skoro polovica dediny a 29. augusta 1921 takmer celá dedina. Za zmienku stojí požiar v roku 1953, kedy zhorelo 24 obytných domov s hospodárskymi budovami a bez prístrešia ostalo 43 rodín. Dodnes sa hovorí, zhoríš ako Bacúch. Po roku 1921 obec mení svoju tvár. Z drevenej zástavby sa zmenila na dedinu s rovnými ulicami, na ktorých vyrástli moderné domy. Dnes už vidieť len niekoľko ojedinelých chalúpok
pripomínajúcich dávnu minulosť. Obec začala postupne budovať dôležité stavby pre zlepšenie života svojich občanov. Bol vybudovaný obecný vodovod v rokoch 1951 až 59, postavená hasičská zbrojnica, postupne sa budovali bezprašné ulice. Prínosom pre občanov bolo zriadenie prvej autobusovej linky Bacúch-Polomka 5. apríla 1959. V tom istom roku bola 1. septembra v obci otvorená 8-ročná škola a žiaci už nemuseli dochádzať do Polomky. Pre kultúrne vyžitie občanov bola opravená kultúrna sála, v ktorej sa začali premietať filmy a usporadúvať divadelné predstavenia domácich ochotníkov. Rozširuje sa elektrická sieť v obci, ako i verejné osvetlenie ulíc. Pri príležitosti z tého výročia narodenia Boženy Nemcovej bol prameň minerálnej vody neďaleko Tajchu pomenovaný jej menom na pamiatku návštevy tejto známej českej spisovateľky. Spolu s Gustávom Kazimírom Zechenterom Maskomerským navštívili niekoľkokrát Bacúch. Gustávovi Kazimírovi Zechenterovi Maskomerskému bola tiež odhalená pamätná tabuľa na obecnom úrade v rámci celoslovenskej akcie Chalúbkovo Brezno v roku 2004. V roku 1970 sa začalo s výstavbou nového kultúrneho domu. Výstavba však trvala dosť dlho a slávnostne bol otvorený až v roku 1981. Občania brigátnicky pomáhali pri jeho výstavbe. V budove sa nachádzal vtedajší miestny národný výbor, dnes obecný úrad, pošta, knižnica a najväčšie priestory zaberala kinosála pre 220 návštevníkov. Dnes sa využíva na kultúrne a spoločenské akcie. V posledných rokoch budova prešla širšou rekonštrukciou. Po zmenách v roku 1989 bola v obci rozšírená sieť obchodov a služieb s radou súkromných podnikateľov. V prvom volebnom období bol vybudovaný dom smútku a slávnostne otvorený 7. novembra 1993. Občania pri jeho výstavbe iniciatívne pomáhali. Žiaľ, v roku 1993 bol zrušený druhý stupeň základnej školy a starší žiaci odvtedy znovu musia dochádzať do školy, hlavne do Polomky. V súčasnosti bola budova školy značne zrenovovaná a získala tým príjemné priestory na vyučovanie pre žiakov základnej školy i materskej školy. V roku 1997 sa začalo s plynofikáciou obce, ktorá bola dokončená v roku 2000. Na plyn bola napojená takmer celá obec. Za uplynulé roky bola začatá aj kanalizácia v obci, no sú vybudované len časti kanalizačného zberača a budovanie samostatnej čističky je len v začiatkoch. Významnou kultúrnou pamiatkou v obci je kostol svätého Jozefa, ktorý za čas svojho trvania od roku 1863 prešiel mnohými úpravami, kým dostal dnešnú podobu. Vďaka kňazom, ktorí viedli farnosť od jej vzniku, ako i obetavej práce a finančnej podpory farníkov, sa zvýšila i kultúrna hodnota tohto cirkevného stánku, ktorý poskytuje veriacim duševnú útechu. V tomto roku plynie 70. výročie založenia farnosti v Bacúchu. Obec Bacúch žije aj po kultúrnej stránke. V minulosti folklórny súbor Bacúšan už v roku 1937 prvýkrát vystúpil na národopisných slávnostiach na Sliači a odvtedy vystupoval na rôznych podujatiach, napríklad v Detve, v Helipe, Očovej.
Po dlhšej prestávke sa v tomto roku skupina mladých nadšencov podujala obnoviť tradíciu účinkovania folklórnej skupiny. Jednota dôchodcov Slovenska združuje seniorov obce a pripravuje pre nich spoločenské, kultúrne a športové akcie v rámci obce i okresu. Najznámejšia je okresná prehliadka spev skupín seniorov, ktorú už 8 rokov organizujú v našom kultúrnom dome a pripravujú na ňu ukážky zvykov z minulosti. Zavíjanka nevesty, fašiangy, dosadenie hory a ďalšie, s ktorými vystupovali i vo Zvolene, Helpe a Revúcej. Zúčastňujú sa na okresnom zraze turistov i okresných športových hrách v Bravecove. V posledných rokoch nastal rozvoj aj v športovej oblasti. Občianske združenie priateľov športu už viac rokov organizuje tradičný lyžiarsky prechod z Čertovice do Batúcha za účasti pretekárov aj z okolitých obcí. Známe sú stolnotenisové turnaje aj za účasti paraolympijskej víťazky Alenky Kánovej, ktorej rodina má korene v Bacúchu. Rozvoj futbalu, najmä juniorského, zaznamenal úspechy v rámci okresu. Žiaľ, chýba im domáce futbalové ihrisko. Poslednou, najnovšou športovou akciou bol vlaňajší prvý ročník chôdza na Bacúchu Cena Jozefa Pridlinca aj za medzinárodnej účasti. Nemožno nespomenúť prvé úspechy našich najmladších chodcov, ktorí už za necelý rok dali vedieť o svojich výkonoch v rámci žiackej chodeckej ligy na Slovensku. Za necelý mesiac sa v Bacúchu uskutoční už druhý ročník pretekov. Rodákom. Tak prešiel život. Ako voda v hrone pretiekol popri nás. Tie časy dávno minulé nechytí nikto z nás. Len privri oči. Vidíš domov aj otca volky pásť. Ovečky stráni cengajú. Uvidíš trávu raz. Ach, mať tak krídla a byť vtákmi, zlietli by ste v rodné kraje, objali Bacúch, rodný dvor i celé hore hronie svoje.